The woods was very hard, but yeah, it was good, and the middle of the course looked quite slippery, so it was quite interesting. But yeah, it's very beautiful here, but yeah, it is cold. Včera to bolo ťažšie ako dnes, ale bolo to viac menej dneska to domáca trať, aby som povedal. Tak určite mi viacej sedela táto podbrezovská, keďže to bolo viac taká ťažšia na výkon ako tá včerajšia trnavská. Týmto víkendom som celkom spokojný, včera 5. miesto, dneska 3. Konečne už moja výkonnosť je na úrovni, ako by mala byť. Pretekal som sa tam s Belgičanmi, s Francúzmi, čiže som spokojný. Za pomoc pri organizovaní ďakujeme našim partnerom a nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach, aby vám viac neunikli novinky zo slovenskej cyklistiky.